Takže čaute ľudia, toto je LP Multiboys, je tu dneska Drčič 51 a Lukáš Minecraft, takže hráme mapu. Survival Island Stranded. Ako vidíte, už nám tu vyrastol stromček a dneska by sme chceli v tomto diele urobiť takú vec, že vlastne spojíme všetky tieto ostrovy, no to sa už aj nepodobá na ostrovu, že je to také rozgrifované, ale aspoň tam spravíme nejakú cestu. A Lukáš pôjde trošku ťažiť a ja to pôjdem zväčšovať, takže môžeme ísť na to. A ako ste si mohli všimnúť, postavili sme strechu. To sme nechceli dávať na kameru, lebo stavanie je o ničom. Je to nuda, ale potom ten hrad, keď budeme stavať, tak to potom ukážeme. A... Takže asi tak. Potom si spravíme aj mod Á, ptákov. voda. Si Feťo, kde máš vodu? A čo s tou kravou? Ja tie kravy z toho, tie si potom rozmnožíme, si ich dáme dokopy. Ich spárime. Našťastie máme ešte dosť koblu, ale Lukáš to bude čím skôr ide naťažiť, aby sme mali ešte viacej. Ja už ťažím. Dobre, však. Ozaj, ja idem tie diamanty naťažiť, poď ich natočiť. A však ich naťaž a potom len pozriem, koľko ich máme. To nebude ono. Tak to potom vykopeme na konci dielu, aby to bolo také zabavnejšie. No fajn. Nemusela akože byť zrovna tma. Viete čo, ja si ešte vypnem nastavenia, chat si vypnem. No tak. Takú peknú cestu tam robím k tomu ostrovu. Potom si tu spravíme takú veľkú plošinu. Sakra, toto nenávidím. Ale nejako sa nám tu nespavnujú hore na vrchu mobovia. Čím to je? Máme tam málo miesta na to. Asi. Vylez von. Sakra, som padol do vody, som sa nemohol s nej dostať. Už mám stak. Dobré. Potom si spravíme aj cobblestone generátor, aby sme takto nemuseli ťažiť. Urobím 2 staky, to bude stačiť. Potom tu spravíme takú plošinu. Máš to? Hotové? Ne, ešte ne. Ty sprav k tomu druhému ostrovu cestu, hej? K tomu väža. Kde je väža? Nie, k tomu, kde bol kaktus. No to už nie je ostrov, ale však dobre, pohoda. Ale cestu tam spraviť môže. Bežne za tebou. A potom urobíme aj túto, urobím ten drtič mobu. Počkaj, dám sem aspoň fakle, aby niečo videli diváci. Nemáš fakle pri sebe? Jednu, to sa mi asi nehodí. Jedna, trošku viac by sa mi hodila. A tuto nič nie, to sme dal novú. Jak to vyzerá. Čo? Aha, 15 fakiel, ja, hodí sa. A vidíte, už nám tu vyrastol aj strom. Vzadu, v záhrade. Big troll. Sám si big troll. Jak to nejak vyzerá. Však to sa spraví. Šíbe. Toto nenávidím. Sme to dokázali. Čo sme to? Nejak vyzerá, vieš, niekto nie je aké. Dobre, počul som tvoju ozvenu, však pohoda. Teda si vypadol tak trochu. Však zatiaľ spravíme takúto cestu a to sa potom spraví. Kde sme asi približne? Aha, dobre. Do popisu už daj, čo sme splnili, aké úlohy. No však už sú tam dve odfajknuté, už sú tam tie melóny, myslím, že a dyňu na hlavu. Tá dyňa na hlavu to bola z extra úloh, ale my sme si to dali všetko dokopy. Sakra, čo je s tým, aha. Jop, máme jeden ostrov spojený. Už len ten druhý.
A budeme sa snažiť vydávať videá, ak to pôjde, tak každý deň. Teraz máme akurát prázdniny, takže to je celkom fajn. Možno nejaké spravíme 2 za deň. No, dneska to tak asi vyjde. Lebo včera som to už nestihol, to tam zavesí na internet večer. Tu spravím na tom druhom ostrove, kde bol kaktus, spravím takú trošku väčšiu plošinu, aby sa nám tu modelovia vytvárali, spavnovali. Vytvárali, spavnovali, robili, to hovoria. Robili. Tak dobre znie. Robili. Čakaj, som nejako zle spravil. Kto? Sakra, vodu som tu nejako zle dal. Som to rozkopala, voda si tam dala zase zle. Dobre, Luky, potom tvoja úloha bude popravať trošku vodu. No čo, môžem, vieš čo. Ale pekne sa pohraš s tým. Luky, čo robíš teraz momentálne? Pripájaš ten ostrov? Tú plošinu a ide Dobre. mi. Piatý strom, či? Čo to? Už bude piatý strom. To už bol 10. Čo? To ešte nemohol byť. Nejakých 5 stromov nech vysadíme a máme to. Ako zle ťa počuť. Ale 55 koblov mne za chvíľu dojde kobl. Dúfam, že to tak skoro nebude. A vlastne s tou vodou sa zihrať nebudeš musieť. Spravíme tu takú veľkú plošinu. Čo znamená tento prístav? Aký prístav je? Lebo tam je však v úlohe, že si máme spraviť loďku, ale ako najprv, že takú, ako tu bola tá stroskota, teda je jedno, ako bude vyzerať, ale máme nejakú spraviť a potom takú malú, s ktorou ešte pôjdeme nájsť ďalšie ostrovy, čo tu majú byť. No, tak pôjdeme z tohto prístavu rovno, dobre? Tak neviem, však môžeme ísť potom Možno hoci ako, ale niečo naznačuje. však teraz to potom, no možno niečo naznačuje, ale však teraz najprv ešte dostávajme toto a bude sakra. Máme sadeničku, hneď ju zasadím. Nemáš kobl? Mne za chvíľku dojde. Nemám. Toto bude taký asi nudnejší diel, lebo tu budeme len asi stavať, takže na konci sa to budeme snažiť robiť také lepšie, aby sme to vylepšili. Máme 4 sazenice. Kaplingy. Dobre, toto je už to nejako vypadá. Ja idem tú kravu dohnať k tejto našej druhej. Dobre. Počkej, kde spravíme? Kde si dáme? Tuto si ja spravím taký menší priestor, len mi musíš dať kobl. Máš kobl? Nemám. Musím ísť ťažiť, no dobre. Toto bude. Jen toto tu rozkopnúť. Sakra, menšie lagy. Nelaguj. Sakra. Tu máš... Čo tak blbie počujem, mi tak vypadávaš, sakra. Pekne. Pavúk. Čo pavúk vyštartoval po tebe? No nemúč, nebláč, poď.
Ako nič nevidím, dobre, ale asi faklu to asi nepoložím. Vynož sa, dobre. Je blbá kráva. Mám taký zlý pocit, že sa niečo vytvorilo. Čo? A sa prší? No tomu ver, že hej. A z čoho máš zlý pocit? Že sa niečo vytvorilo, ale také, že ťažké. Máme kravu v dome, v dome, v dome. Dobre. Dobre, radšej. Dospievaj. Ja som sa... Nie. To bol buk. Kde som? Ty kráva sprostá. Dobre, ja to spravím zatiaľ teda z hliny. Tlač. Daj mi aspoň hlinu, Luky, nemáš nič? Nemám nič. Pekne. Ja zoberiem dobre ukradnem, dostať to a potom to sem vrátime. Pre našu kravu. Ona lezie po liane. Čo to Kde si s ňou pre Boha? Poďte natočiť. Pri tej veže. Aha. To je pekné. Otoč sa. Počkej, nechce sa mi teraz tu zastaviť, ja vám robím tu pre ne plac, okej? To čo je? To je jaké originálne. Krava lezie, to si musíte vychutnať. Paď. Výborne. Ešte. Ty kráva. Easy kráva. Dobre, takže to som nevyriešil. Paď. Tlač sa hore, tlač. Ty si sprostá. Čo robíš s ňou? Zabil som sa. Fuck you. Tak bežne. Už som tu spravil pre ne plac. Zatiaľ taký z hliny, z koblu. Fakt, nadýchni sa, žij. A ideme späť. Dobre. Daj ich sem potom, hej. Možno nevedia loziť. Kde si s ňou, preboha? Som vonku. A kde máme tu jednu, tu z toho podzemia? Tu je. To je ona. Sem poď. Hej, a kde je tá Honest? Ty to vieš, že tá je ešte tu? No, tá je vo veži. No nedávaj mi moc z toho obilia. Keď toto trošku rozbijem. Bacha kráva, lebo ťa zaseknem. Ty si kráva. Sem poď. No Ja padne do vody. Dobre. Ale rastie ten šugr... Čo kúkáš, jak idiot? Luky, pozeraj sa, to rastie. Kde ho mám hodiť? Ča do tej diery, čo som tam spravil.
Jak barani vypadáte. Jedna. Máme kravu, už len jednu. Ináč ako môžete vidieť, už som si dal preč to tu money items, aby ste mi nehovorili, že cheatujem alebo tak nejak. Som to pre vás spravil. Tak je tu cheatovanie zakázané, takže... Poďte. Ty krava. Neznášam krávy, sú také primitívne. No čo by si od kráv čakal? Dobre, poď. Ty idiotka. Retardované. Dobre, to si zoberiem. Poď za mnou, poď. Jaké logy, čo to je? No. No vyskoč. Pome! Dobre, takže som si malo hliny naťažil, dobre. Počkej, koľko som to potreboval, to je jedno. Vyťažím to tu všetko. Prečo je tá krava taká sprostá? Nespievaj, hovorím ti to. Tlač, plní sa! Jo, je dolu! No je dolu. A to jak si tu z podzemia hen tam dostal to na tú väžu? Schody. A to na čo? Ale čo ja? Ja som myslel, že tam ich budeme mať. A však daj. A tuto je to lepšie, vieš, tu ich máme tak po ruke. No čo? Čo moja? No bež za mnou, bež. Poďme, šprinty. Nepadni do tej diery, Luky. Počkaj, ja ju tam narvem, ja tebe dám. Ťahaj tam. Padne do vody ešte. Dajú tam. Som Rambo. Dobre, a teraz ich namnož. Cmuky. A máme malú kravičku. Jeee. Hodí sa, budeme mať za sobu jedla aspoň. Potom im to trochu zväčšíme. Chudia kravy. Chudia kravy. Sú také sprosté ako tago, ty kokos. Ozaj, počkej, vykrafti z tých stringov vlnu. Idem na to akurát. A tu si spravíme, potom som rozmýšľal, že tu si dáme pekne takto bloky. Taký rad blokov si tu dáme. A na každý blok dáme jednu farbu, jednu zafarbenú vlnu. A na dne dáme cedulku. Chýbajú nám 2 stringy na posteľ, aby sme mali 2. Daj mi žiadne postele, idem vykraftiť farebné vlny, kde si išiel? To ešte netreba. Keď si dvaja lahneme, to sa vyspíme, že? No. 2 stringy, ty kokos, chod zabiť nejakých pavúkov. Ty kokos, jak sa zlákol, idiota. Ozaj, poďme si spraviť nejakú mob trapku teda. Ani neviem, koľko natáčame, takže pohoda. Spravíme z toho nejakú trapku, Luky? No, môžeme. Si tu dole? Skoro som sa dosral, jak vyskočila. To čo si spravil? Ty si tu rozbil tie fakle? No. Dobre, máme 2 stringy. Počkej, dajme sem tie fakle, daj sem tie fakle. Aha, dobre. Ale neviem, ako spravíme tú trapku, ale to je jedno. Aha, vlastne asi viem, dáme sem také half bloky, no to je jedno. Dáme tam vodu, ja viem, ako ju spravíme. Počkajte si, dobre, sem dáme takto. Lebo oni teraz drhajú tie marhia. Dosť na hobby. Sprav posteľ, nie, daj mi vykraftené vlny a ja spravím posteľ, hej? Veď ja už robím. Nerob. Ja som to chcel, aby to diváci videli. Ale nemáme dosť dreva. Aha, máme dosť dreva, idem to rozbiť ten strom vzadu. Ty už si ho rozbil, ty si feťak, ty všetko rozbil. No tu máš, hej, tu máš tie postele, môžeš ich položiť. Na počas divákov. No, kde sú? Aha, dobre. Dáme si ich takto pekne pri dvere. Poď si lahnuť.
Už je deň? Už je Ja, dobré ránko. ránko. Ja, Bola dobre. to tvrdá noc. Tvrdá. Ani sa mi nezdalo, aspoň prestalo pršať, jo. Teraz kráva zatečie voda. Dobre, nezatečie. Tak teraz tiež nie. Dobre, tak teraz tiež nie. Dobre. Tak teraz tiež nie. Dobre, fajné. Sakra, ja sa nedostanem stadiaľ to. Ani ja. Čo robíš? Aha, dobre, vymieňaš to za koblu. Viem, trošku asi A nie, poďme spraviť z toho trápku teda a ukončíme ten diel. Help me! Dúfam, že nebude moc skrátky. To by som nebol rád. Čakaj, ja to ešte ťažím trochu kablu. No naťaž to, ale trošku ďalej, aby to nebolo vidno. Ja už spravím. Chod zobrať kyblíky s vodou. No, dobre, tak ja naberiem vodu a ja už teraz padnem. Dobre, to bolo brutál. Vyskačem si to hore. Spravíme potom také podzemné. Musíme to upraviť tak, ako bolo, vieš, že musíme to upraviť tak, ako to vyzeralo. Takto, tak? Nie, neupravíme to tak. Spravíme to nejako inak. Pri spawner dajme vodu. Voda, ne, voda. Ja sa utopím. Dobre. Chceš vodu? Chceš vidieť vodu naživo? Tak sa sem príď dole pozrieť. Pavúkov som vytopil. Nie, Doriti, toto som posral. Čo si dosral? Ja som sa utopil. Si sa utopil? Nie, neutopil zatiaľ. Sakra, ja som bugol, dobre, už som odbugol. Čo je toto? Nie, zase sa tu niečo spavnulo. Zachránil som ťa. Už ti tam netečie voda. Mňa? No, však netekla ti tam dole náhodou voda? Nie. To si nevíriš. Sakra, ja mám shift, dobre. Ak máme sklo, môžeš doniesť. Tak to asi ne. Dobre, dám sem faklu, aspoň aby niečo bolo vidieť. Čo je touto chodbou? Čo si sem tu si majnoval? Aha, dobre, tak tu je nejaký dol. Donies veľa cobblestoneu. Ja mám len 13 na sebe. Dobre, to mi stačí. No tak to si zožer. Poď mi ho. No však už som ti vyhodil. Kde? Ja idem po vodu. Jaké pekné počasíčko je a my ideme rovno ťažiť. Čo teda robiť o trapku? Nevydalo. Koľko bude? Bude 5 vedier stačiť? Ja ti poviem hneď, koľko treba. Raz, dva, 3, 4. 4, dobre, ja už som zobral 5. Nie, 5 to je dobre. Ty kokos, to čo je? Dobre, už mi nechcel mi vylieť z hore, vylez. Vymarha. Potom pôjdeme dole aj preľavu v ďalšom dieli a spravíme si nejaký port do endu. A spravíme aj kobo, generátor zároveň. No tu máš, 1, 2, 3. Jeden cobblestone. 4, no. Počkaj, cobblestone zatiaľ za chvíľku naťažím. Poď mi ho, ten jeden. Počkaj, idem naťažiť volačo. A tu máš, počkaj, ja mám 3. Počkaj. Sú tu náročky také chodby porobil? Že ti tu nič Fuck. Dobre. Si
Sa ti tam Presne, ani nemusíme kopať dlhú jamu dole. Dobre. Nejaký dungeon som našiel. Ja tu zatiaľ rozbijam. Vieš, ak si spravil tú stenu, tak za to stenou tu ťažím kobl. Ak chceš, poď si ho pozrieť. V ďalšom dieli budeme buď stavať hrad, alebo pôjdeme minovať, tak uvidíme. Tak budeme sa asi tak snažiť tak na pol robiť diely, aby neboli ani nudné. Čakaj, kde si... to čo je, jaká jama? To čo? Veď tam budú padať, idioti. Lenže tam som padol ja teraz. Zomrel si? Nie, zatiaľ. Ty troll. Nie, ja padnem. Dobre, ja už som padol, takže ako sa dostanem hore, mi teraz povedz. Ešte to není naplánované. Ešte, ty debil, ty kokos, keby to vidíš, aká diera tu je. Ty kokos, ty si dobrá marha, to mi nevieš povedať, že sa sem nemá zrúbať? Počkej, kde sme to? Kde si? Kde si? Fuck. Chod za mnou hore a dnes mi grump. Už idem. Poď mi ho. A ja padnem a potom čo sa stane? Odplaví ti ho. Zober ho. Dobre. Poď. To dáš. Ak sa spavne nejaký mob, tak ho zakilujem. Spravím z neho rešeto, ty kokos. No, ja som sa zachránil. Luky, to si nevyriešil, ty kokos. Ja mám 3,5 srdiečka. No a malo ťa to zabiť. Takže to bude ešte hlbšie. Však tam to ide hlbšie, len ja som padol na taký blbec. Ty kokos, ty máš také šťastie, že si to ešte nedokončil, lebo by som... bugnutá, dobre. Samé bugy, ty kokos, ja z toho nemôžem. Kde je tu nejaké žradlo? Dobre, zoberiem si pečené, čo to je? Pečené bravčové. My sme tu mali my sme tu mali prasce, ty si maráš, tak sme ich mohli rozmnožiť. My tu máme prasce? Nie, však ty skaja si zobral pečené bravčové. To bolo v truhle. Aha, ja už som si myslel, že tu máme prasce. Kráva rasť. Ešte stále taká malá zasrana. Obilie vyrastlo, hodí sa. Teraz nemám ani lopatu, ani nič. Kravy, namnožte sa. Budeme mať ďalšiu malú kravičku. Máme ďalšiu malú kravičku, ty trololol. No, uhni sa. Ja chcem vidieť malú kravičku. Uhni. Krava, paldoriti. Dobre, nasrám. Nebuď vulgárny. Ona ju schováva, ona je pod ňou, nechcem ju ukázať. Ty marha, uhni sa. Dobre. Serem na ňu. Jedenkrát som správne významovo použil slovo marha. Zabal. Chlapec, jak sa my tam dole dostaneme? No to si ešte neprišiel, čo? Tu bude vodička, Vyťa. No čo vy, pavúčikovia moji, čo? Zlatučky. Vás vymie z toho spawneru, normálne. Vám vymýva mozgy. Vidíte, takí tupci. A padnete dole. Čo robíš vlastne? Ja si idem naťažiť to dia, aj keď neviem, kde bolo, ale však dobre. Luky? No, čo robíš? Stále si mi neodpovedal. A čo? Ja robím mopku, veď. Mopku, no však to som si všimol, ale kde si teraz? Ja som tam bola, asi to som ťa tam nevidel nejak. Tam dole. Aha, dobre, a kde si videl? Tam, videl? Kde si padol. No dobre, to si nevyriešil ešte. Neviem, skáľa sa tu spavnili tí creepery, ale... Idem to tu trošku prešmejdiť. Dobre, takže tu nič nie, mne došiel, ne? Mne došli fakle. A ja nemám krumby, ja ťa zabijem. Normálne si tu musím dať, že cedulku, že východ, že exit si dám pod to, aby som vedel, keď ja sa mám dostať von, lebo som stratený v tej jaskyni. Počkej, jak som sa dostal hore. Aha, dobre, toto nie je vyriešené. Viem presne, kde je ten oný. Čo? Ako myslíš? Čo ako oný? Ten hore, aby som vedel, kade mám výjsť. Čakaj, kde máme železo?
11 železa, ešte tu není nejaké nevypálené? Nie. A tuto? Tiež nie. Musíš ísť nájsť. Počkaj, toto chcem. No, nemám styky? No, nemám, dobre. Do Takže, faka. myslím, že tu bolo nejaké drevo. Dones mi krúb. Aha, dobre, počkaj, tu je drevo. Aký? Kamenný? To je jedno úplne. Ty Marha, ty mi všetky chrumpy rozbiješ. Už idem. Kde si? Hoď ho do tej vody iba, on mi padne dolu. Hej, no dobré, ale keď ho nechytíš, tak ťa ubijem. Už ti jede. Ešte ho nevidím, že padol? On tam zostal zrovna na bloku, kde není voda. Ty si To je špina, ty kokozina. Na tu máš. Teraz, jak sa ja nedostanem z tej vody von, tak ťa ubijem. Dostal som sa. No, asi by sme železný. No, aký si chcel. Asi by sme pomaly mohli ukončiť ten diel, aj keď neviem, kde je to dia. Takže mohol by som ísť ho vykopať. Tu bola tá kráva. Dobre, tak ho ideme vykopať a ukončíme tento diel. Počkaj, kde je to dia? Ja sa neviem, kde... To som úplne stratený, ty kokos tomto. Aha, už viem, kde som bol. Počkaj, ja sa vykopem hore. Do riti. Počkaj ma. Počkaj, hop. Počkaj, toto je čo? Aha, toto sú tie schody. Dobre, tieto schody zrušíme, čo tu boli. Fakt, blbá voda. Už si niekde blízko? Aha, dobre, už ťa vidím. Luky, aha, pozri, tieto schody, vieš, čo sme mali najskôr, tak tie zrušíme a tuto si, vieš, potom, čo si našiel, tak budeme chodiť tailto. Kde si ty, feťák, už pohni? Už idem, bežím. To preplávam. Poď. Pavúk. Bohem. Bum. No poď už. No, budú tam padať, ale nezabijú sa. Potom ich budeme killovať aj my. No však tam si spravíme také schodíky pekne a budeme ich tam dorážať jedno. Ja som tam dal výťah ako vodu. Aha, dobre. No tak poď už. Ďalší. Zober mi veci! On ma zabíja. Skap. Nie, ja budem dobrý. Bugol som, ja som bugol. Toto není stať možné. Dobre, je po mne. Doriti, toto si na hovno, to si na hovno spravil. Ťahaj pre veci. Teraz budem Spider-Man. Teraz som bugol, dobre. Čakaj, kde som? Dobre, takže to je auto. Ťahaj dole, pavúk, zlý pavúk. 2 HP. Daj mi vilony, daj mi kromp. Dobre, mám kromp. To čo? Aha. Ja tam budem skôr. Doriti, ale však keď som tu bugol zase. Keby tu sú náhradné schodíky. Doriti, toto snad není možné. Toto si nevyriešil ako fakt. Veď sú to náhradné schodíky, choď nimi. Kde? Vedľa tej vody. Ty si slepý? Nie. No tak. Aha, vedľa tej vody. No čak, ale ja sa stajal to nemôžem ani dostať, lebo si to nevyriešil jednoducho. Tu, halo, tuto. Počkaj, toto zavri. Kde? Jaj, ty troll. Som sfailoval. Ja z teba skápem. To nám ísť, idioti.
No dobre. No radšej ukončíme ten diel, lebo sa tu zabijeme ešte. Poď rýchlo vykúpať tú onu. Pavúk? Dva stringy, jo, hodí sa. What the fuck? To čo si spravil? Nemám fakulu, dobre. To je to rýchlo zavrieť. Dobre, radšej to ukončíme, lebo aj tak nič nevidím. Dobre, takže čaute ľudia, dnes tu bol Drtiš 51 a Lukáš Minecraft. Tak čaute.